Zdravím. Občan sa chcem opýtať, prečo si vypustil tú volebnú komisiu na riadku? Páčte mi to, pane, ale ráno som sa zobudil so stoporeným penisom, nešlo mi postaviť. Totiž to moc mi stál. Nebolo pripravené. Môj penis rozhodne nie. Ja vždy ráno cvičím pravú ruku. Takže je to zákonné, áno? Sex je uzákonnený od Adama a Evy. Tak to je plno zaujímavý zákon. Nečakane mi stoporil penis, ospravedlňujem sa meškania otvorenej školy. Pani redaktorka, s vami si chcem zajebať. Bolo 6:58, keď som to pozeral porno. Vy sa pripravujte, ako budete robiť drepy. O 5 ráno som sa zobudil, ustlal som posteľ, potrtkal ženu a išiel som sem. Hovno. Vy ste nevedeli prísť pred občanov, keď bolo verejné zhromaždenia obhájca. Prečo ste... Prepáčte mi to, ja som bol akurát na obrezke vtedy. Ja som vás nevidel. Pretože ste to nespravili, ste gorila. Pán Starosta, to je za zákonnosť. Zákonnosť je trtkať svoje ženy a rozmnožovať sa. Číšte sa prosím vás, lebo sa mi ešte postaví z vás, ak kričíte. Vážení občania, zakazujem vám kupovať si Liderin tabletky od papačky. Našťastie, ja som si jedno balenie zakúpil. Dostal som tak silné krče, že v momente sa mi podlomili nohy. A celým svojím telom som padol na svoju manželku, ktorá teraz leží v nemocnici na zlomeninu lebky. Doktori ju ledva zachránili a moja manželka má teraz hlavu ako tekvica. To je môj pravdivý dôvod meškania. Ja vždy, keď som bol malý chlapec, chcel som byť emo. No môj detský vášnivý sen sa mi rozplynul asi ako bublina z bublifuku. Oserem ťa. Sa stala taká nechutná príhoda, keď som išiel minule okolo Argentíny v šoporne, tak sa mi vysral do auta taký nechutný žobrák meno Bilčík, či ako to volajú. Hovorím mu, umyj mi to ty hajzel, lebo inak olutuješ. Nechcel mi to umyť, podplatil som ho 50 eurami, neumyl mi to auto, musel som ísť do umývárky, prosím pekne. Samozrejme špricované hovén sa na umývárku nevzťahovalo. A ešte ma aj dobili. Poslednú otázku. Včera nám riaditeľka školy neposkytla priestory na základe toho, že ste povedal, že referendum je neplatné. Je to pravda, lebo ona trvá na tom, že na základe vášho stanoviska nám nemôže poskytnúť priestory na referendum. Je to tak? Pani riaditeľka sa môže len priznať, že som mu dobre prepichol. Dokonca vám môžem ukázať prezervatívy. Takže pán Čiže stanovisko pani riaditeľky nie je záväzné pre nás, čiže vy ako štatutár ste nám dovolil tu robiť referendum? Ja som vám zakázal kupovať od miestnej cigánky Liderin. Takže môžeme robiť referendum. Ďakujeme. Poprosím. Pán starosta, ja by som ešte jednu otázku mala na vás. Hovoríte, že nebudete brániť v našom ústavnom práve. Prečo teda potom vyhlasujete, že referendum je neplatné? Vy zavádzate hrubým spôsobom občanov Šoporne tým, že vyhlasujete stanovisko okresnej prokuratúry za plat, respektíve za platné v tom, že prokuratúra povedala, že nebudú platné voľby. Prokuratúra ako taká okresná má právo sa vyjadriť k určitým pochybeniam, ktoré teda zdokladovala v liste. Avšak my tvrdíme, že my sme nevideli váš list, ktorý ste vy poslali prokuratúre, takže nemáme vedomosť o tom, čo ste tam vlastne napadali. To znamená, na základe práva Slovenskej republiky jedine súd môže rozhodnúť o tom, že referendum bolo neplatné alebo platné. Prokuratúra dáva len stanoviska. Vy ste vyhlásili, a teraz ste tu povedali, že máte teda, že prokuratúra rozhodla o tom, že budú voľby neplatné. To absolútne nie je pravda. Nie, to je jedno. Už neviem, ako stále, ale to vyjadrenie teraz vám neviem sekunde citovať, ako ste to povedali. To znamená, že vy ste vlastne zmarili voľby. Milá pani, ja som vám zakázal kupovať tabletky na zlepšenie erekcie od jednej nemenovanej osoby. Schválené bolo konanie referenda za odvolanie starostu na 10.3. v budove materskej školy základnej a všetci poslanci to podpísali. Pre nás je to zákon. Vy ste to zmali. Ja som tu nikomu nezakázal rozmnožovať sa. Majko Sered online, buďte tak láskaví. Pred chvíľočkou ste verejne vyhlásili, že referendum nemaríte. Povedali ste referendovej komisii, že môžu si rozložiť tu na chodbách svoje hlasovacie urny. Pýtam sa, je to dôstojné, aby starosta občanom tejto obce namiesto normálnej volebnej miestnosti dal k dispozícii chodbu školy? Nie je to dôstojné. Ja aj manželku trtkám ako berci. Nie je to jedno.
Inak viete o tom, že turecké trtkané je na koberci? Minule som o tom čítal, že to vraj pomáha ženám strácať priveľké množstvo tuku z tela a tým pádom sa vylučuje aj viacej ejakulácie z mužského penisu. Chcem vám tým naznačiť, že všetky šoporňanky, mladé, aj staré, aj malé by mohli trtkať po turecky, pretože to je zdravé, pretože už máte takto sterite, že sa nedá dostať ani do jednoty. Ja som bol pani z do 40-ky. Pán starosta, vidíme tu okolo seba možno 100 občanov, ktorí by chceli normálnym, civilizovaným spôsobom hodným tohto storočia voliť. Povedzte svojim občanom, či ste schopní im zabezpečiť normálne, slušné priestory na to, aby si uplatnili riadne ústavné právo. Tak určite, no ja som toho schopný, ja zavedem civilizované tabletky na erekčné postavenie penisu, určite vyhodíme tieto zlé a všetko bude v poriadku ako predtým. Určite dovolím do domácnosti zaviesť chemické WC, ale keď potrebujete na WC, tak hen tam v rohu máme jedno a hen tam vpredu máme pre postihnutých pre niečo. Za WC sa ale platí. Dobre, môžeme ísť odvoliť. Posunte sa trošku, zastavili ste priebeh parlamentných volieb. Tak hýbaj, čo vyprávaš? Doteraz si tam stál. Môžem vám to tu odprisahať, že turecký sex je zdravší ako ten normálny s partnerkami na posteli. Ja som skončil s panistom od 40 rokov a mám veľmi veľké skúsenosti s tým. Neskážte mi do reči, ja to nenávidím. Však vám ukážem moju manželku, aká je vyšportovaná z toho sexu. Reagovali na tú žiadosť. Ja som Riťu. Žiadosť prišla od riaditeľky, že sa chce so mnou vyspať. Zareagovali na to, že písomne požiadali o histórii. Moja otázka. Tak pani riaditeľka sa mi plne oddala a ešte som s ňou vyskúšal aj ten turecký sex na koberčeku. Ako ste reagovali na to, že vám dali písomnú žiadosť, že chcú priestory? Reagoval som na to tak, že som proste uniesol pani riaditeľku, vyspal som sa s ňou a odtedy som si voľako nič nepamätal. Myslím, že ma uniesli mimozemšťania. No proste ma uniesli naši zelení bratia z vesmíru na planetu Merkur, kde mi pichali do ryti ihly a iné veci. Mal som telepatický orgazmus s mimozemšťanom.